Denník SME uverejnil na webe najväčšiu bezplatnú elektronickú knižnicu slovenskej literatúry. V tzv. Zlatom fonde nájdu čitatelia plné texty 120 najvýznamnejších diel slovenskej literatúry. Postupne budú pribúdať ďalšie. Ak máte voľný čas, skener a internet, môžete sa do projektu zapojiť aj vy. Zlatý fond denníka SME je multimediálnou knižnicou diel slovenskej literatúry. Cieľom projektu je tieto diela zdigitalizovať a sprístupniť na internete. Čitatelia sa tak svojim autorom dostanú bez toho, aby museli navštíviť knižnicu. Vo svete už podobné aktivity nie sú ničím novým. Zlatý fond denníka SME je slovenským priekopníkom v tejto oblasti. Jadro tej práce je v tom, že sa vyhľadávajú tie chyby, ktoré do toho procesu zaviedol špeciálny software, ktorým teda tie obrázky spracovávame. No a potom už sú vlastne pripravené na to, aby sa mohli uverejniť na internete. Na internetovej stránke sa nachádza takmer kompletné dielo Andreja Sládkoviča a Jána Kalinčiaka a okrem toho tiež množstvo ďalších známych diel od Konštantínovho proglasu až po knihy z 20. storočia. K mnohým z nich sa slovenskí študenti doteraz nemohli dostať, pretože knižnice disponujú len obmedzeným počtom kópií. Texty možno na webe čítať, stiahnuť alebo vytlačiť a na rozdiel od tradičných knižníc nikdy ich netreba vracať. No a kto sa môže zapojiť do digitálnej knižnice? Na to odpovie Tomáš Ulej, koordinátor projektu. Dobrý večer. Bežnému čitateľovi stačí, ako sme počuli aj v príspevku, že bude mať doma počítač s internetom, špeciálny program a skener. Ako presne má postupovať, ak chce aj on zdigitalizovať svoje obľúbené dielo? Tak v prvom rade by mal navštíviť našu stránku, kde nájde prihlášku. Tu, keď vyplní, v nej uvedie niektoré údaje, či sa už niekedy zaoberal digitalizáciou, ďalšie podrobnosti o sebe a my teda sa s ním budeme snažiť komunikovať a naučiť ho teda všetky tie kroky, ktoré musí uskutočniť k tomu, aby mohol digitalizovať. No a potom už mu nič nebráni v tom, aby mohol začať pre nás pracovať. Ako to vyzerá v praxi po tej technickej stránke? Je to jednoduché? Predsa niektorí teda tí diváci možno, že nemajú až toľko skúseností s narábaním so skenerom, s internetom. Zvládnu to? Takže treba v prvom rade k tomu ten skener, no a potom už myslím si, že každý, kto ovláda základnú prácu na počítači, to zvládne. V prvom rade sa tie diela oskenujú, dostanú sa do počítača a potom sa tým špeciálnym softvérom v nich rozpozná text. No a potom už ďalšia práca je už iba editovanie toho textu, opravovanie chýb, ktoré prípadne sa tam našli. Hovoríte o špeciálnom softvéri, o špeciálnom programe. Je problematické na Slovensku ho zakúpiť, alebo je to bežné? Väčšinou sa dodáva ku skeneru, takže nie je problém s týmto softvérom a sú aj iné softvéry, ktoré sa dajú aj ľahšie zadovážiť. Ako dlho možno, že trvá oskenovanie takého jedného diela, ktoré možno, že má nejakých 100-150 strán? Oskenovanie je krátke, to trvá možno aj 2 hodiny, ale dôležitejšia je tá práca, to editovanie toho diela, čiže to treba celé prečítať a potom už vlastne v tom nájsť tie chyby, ktoré sa tam možno vyskytli. V tomto programe pracujú aj určití dobrovoľníci. Kontrolujú títo dobrovoľníci napríklad aj gramatickú stránku toho naskenovaného textu, aby sa teda do celej tejto digitálnej knižnice nedostali texty s prípadnými chybami? Tak gramatické chyby sa väčšinou v tých textoch nevyskytujú. Tie opravili už editori toho vydania tlačeného. Skôr sa tam vyskytujú chyby ako chybajúci dlžeň alebo mäkčeň, prípadne zle rozdelený riadok a tak ďalej. Takže sú to skôr takéto menšie chyby, ktoré sa ale zase naopak ťažšie hľadajú. Je len na uvážení samotných čitateľov, ktorí sa teda rozhodnú zapojiť sa do tohto zaujímavého projektu, aké diela vložia do internetu, teda aké diela naskenujú, alebo chcete sa na vašej stránke špeciálne profilovať a máte záujem ponúkať len istý typ literatúry, napríklad klasickej literatúry? Takže tá naša knižnica sa venuje slovenskej literatúre a teda sme limitovaní autorským zákonom, ktorý nám dovoľuje digitalizovať iba diela autorov, ktorí sú už mŕtvi 70 rokov. Čiže to je jeden limit, ktorý máme, no a potom už je to aj na vôli a teda záujme toho, ktorého čitateľa, ale snažíme sa čitateľom poradiť, ktoré diela by mohli digitalizovať a to konzultujeme s Ústavom slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied, ktorá je akýmsi garantom tejto časti. Podľa čoho postupujete, keď im chcete poradiť? Na čo teda ich upozorňujete? Čo by mali predovšetkým vyhľadávať? Poéziu, prózu? Takto to nemáme špecifikované. Je to špecifikované významnosťou daného diela aj v historickom rámci. A to už teda posudzuje Ústav slovenskej literatúry, ktorý vytvoril akýsi zoznam, akýsi plán digitalizácie
a z neho teda sa snažíme ľuďom poradiť, ktoré diela by mohli digitalizovať. No a samozrejme, keď niekto má rád Vajanského, tak nebudeme mu brániť, aby zdigitalizoval aj Vajanského a to dielo potom na internete uverejníme. Na internete už ponúkate vyše 120 diel klasickej slovenskej literatúry. Spomeniem napríklad diela od Kukučína, Jesenského, Dobšinského. Podľa čoho ste zvolili na úvod, keď ste teda naštartovali tento projekt, výber autorov a výber ich diel? Tak v prvom rade sme sa snažili združiť všetko, čo už na Slovensku bolo zdigitalizované. Takže je to výber aj toho, čo už bolo zdigitalizované. No a potom to, čo chýbalo a zdalo sa nám veľmi dôležité, tak to sme teda do projektu pridávali. Koľko ľudí možno, že sa doteraz zapojilo do tohto projektu a čo napríklad ohodnotenie dobrovoľníkov? Sú oni nejako motivovaní alebo vyslovene je to bezplatná práca? Je to bezplatná práca, ale zase je to dobrý pocit, ktorý človeka odmenuje po takejto práci, pretože ak bežný čitateľ dielo číta len teda sám pre seba, tak takýto čitateľ po nejakom odbornom prečítaní toho textu ho zároveň sprístupní ostatným, takže je to v tomto taký dobrý čin. Koľko ľudí sa zapojilo do tohto projektu? Máte takéto štatistiky? Sú to desiatky ľudí, ale samozrejme oni pribúdajú každý deň, keďže náš projekt sme predstavili pred 2 týždňami len, takže oni pribúdajú každý deň a ohlasy na tento projekt máme z celého sveta. Najviac oceňujú študenti, potom ľudia so zrákovým postihnutím. Pre nich je táto knižnica veľmi dôležitá, pretože k mnohým dielam sa dodnes vôbec nevedeli dostať. No a potom sú to zahraniční Slováci, ktorí si do kufra nemôžu zabaliť celú svoju knižnicu, ale chceli by slovenskú literatúru čítať aj v zahraničí. Odtiaľ máme veľmi dobré pripomienky. Vy ste už pred malou chvíľočkou možno aj naznačili, ktoré diela môžete publikovať, ktoré nie. Ako je to teda presne so šírením diel aj v rámci autorských zákonov, autorského zákona a práv? Čiže digitalizovať a na internete uverejňovať môžeme tie diela, ktorých autor je už 70 rokov po smrti, alebo také, na ktoré sme dostali písomný súhlas autora, respektíve dedičov toho autora. A čo zahraničné? Zahraničné diela v našom projekte nebudeme digitalizovať, špecializujeme sa na slovenskú literatúru. V zahraničnej literatúre sa venujú iné projekty v zahraničí. Poďme teraz k tým peniažkom, ktoré možno, že každého zaujímajú. Vy ste aj naznačili, že chystáte sa teda využiť aj možnosť čerpania z eurofondov. Aká je odozva napríklad z Ministerstva kultúry? Ako štát môže vám pomôcť v tomto projekte? Môže nám pomôcť formou nejakých grantov. Zatiaľ ale táto diskusia neprebehla a projekt je financovaný iba zo zdrojov denníka SME. Ale samozrejme do budúcna toto plánujeme získať na to aj nejaké peniaze z Európskej únie a tým potom povedzme aj trošku finančne pomôcť tým digitalizátorom a ten projekt tým pádom aj rozšíriť. Pán Ulej, ďakujeme za tieto informácie. Dovidenia. Ďakujem.